Ahojte, ja som Barbara Mareková a toto je podkaz Ľudsko z Denníka ZME, v ktorom sa rozprávame o spoločnosti a o mentálnom zdraví. Dnes s Veronikou Valkovičovou o tom, ako tvoriť rešpektujúce prostredie na vysokých školách. Mám na vás otázku. Myslíte si, že je OK, keď má vysokoškolský profesor alebo profesorka romantický vzťah so študentkou alebo študentom? Na základnej alebo aj na strednej škole by bol takýto vzťah jednoznačne problém. Najmä preto, že učitelia sú tu dospelí a žiaci a žiačky ešte nie. Učiteľ má preto zodpovednosť za to, aby si od detí držal odstup. No potom sú tu univerzity, kde už sú dospelí všetci. Stačí teda, keď je vo vzťahu profesora a študentky prítomný obojstranný súhlas? Alebo sú tu tiež nejaké rizika, ktoré nám nemusia byť na prvý pohľad zjavné? Oxfordská filozofka a profesorka sociálnej a politickej teórie Amia Srinivasan napísala o tejto téme esej s názvom On not sleeping with your students, alebo Prečo by sme nemali spať so svojim študentstvom. O tejto eseji sa dnes porozprávam s tunajšou expertkou Veronikou Valkovičovou, ktorá sa výskumne a tiež poradensky venovala téme sexuálneho obťažovania na vysokých školách. Veronika je výskumnička a pedagogička v oblasti verejných politík a sociálnych hnutí na Univerzite Komenského a na Slovenskej akadémii vied. A pôsobila aj na fakulte sociálnych vied Univerzity v Antwerpách. Tému sexuálneho obťažovania v akademickom prostredí a v zamestnaní Veronika skúmala v spolupráci s Inštitútom pre výskum práce a rodiny. Rozprávame sa o tom, ako k téme sexuálneho obťažovania pristupujú rešpektované univerzity v zahraničí. A Veronika povie, ako robiť prevenciu obťažovania u nás. No a priblíži aj to, ako sa máme podľa nej dívať na romantické a sexuálne vzťahy na vysokých školách na Slovensku. Ak mi chcete napísať, moja adresa je ludskostzavinačsme.sk v popise epizódy nájdete link na môj newsletter, ktorý vychádza v denníku sme. No a toto je Veronika Valkovičová. Uhádnete, či je nasledujúci výrok fakt alebo mýtus? Dnešná dôveryhodná hádanka znie. Každý má občas depresiu, to prejde. Tento výrok je mýtus. Občasnú zlú náladu si nezamieňajme s depresívnymi stavmi. Depresívne pocity sú dlhodobejšie, hlbšie, intenzívnejšie a nepriaznivo ovplyvňujú každodenné činnosti. Ak nemáte istotu, či je to len zlá nálada alebo depresia, môžete použiť samodiagnostický nástroj zdravotnej poisťovne dôvera. Vyhodnotí príznaky, určí pravdepodobnú diagnózu a navrhne vám ďalší postup. Pretože faktom je, že dôvere na vašom duševnom zdraví záleží. Viac informácií nájdete na www.dôvera.sk. Veronika, vítajte v podcaste Ľudskosť. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Veľmi sa teším, že ste prišli a chcem začať citátom z vašej príručky, ktorú ste vydali pre vysoké školy a v ktorej píšete, citujem, oblasť školstva a vzdelávania bola na Slovensku už v minulosti označená za priestor s vysokým výskytom sexuálneho obťažovania. Koniec citátu. Prečo je to tak? Ako si to vysvetľujete vy ako výskumnička? Ja keď som začala pracovať na Inštitúte pre výskum práce a rodiny pred pár rokmi na projekte, ktorý sa venoval práve tejto téme, tak som mala možnosť hovoriť s jednou vysokopostavenou osobou na Inšpektoráte práce na Slovensku. A pýtala som sa teda, že či je školstvo nejakou takou akoby špecifickou oblasťou a vtedy mi táto osoba povedala, že sexuálne obťažovanie neviem, či je bežné, ale pokiaľ nám prichádzajú nejaké podnety, ktoré sa týkajú šikany, ktoré sa týkajú manipulácie, neférového zaobchádzania, prichádza ich veľmi veľa z oblastí školstva. Tým nechcem teda povedať, že máte väčšiu šancu zažiť šikanu obťažovanie v školstve ako napríklad v gastre sektore na Slovensku. Môže to byť aj tým, že práve v tomto sektore si ľudia tak nejak viacej uvedomujú svoje práva, mm. čo je skvelé, ak je, ak je, tak. Ale odtedy vlastne nad tým premyšľam, že či je to školstvo nejakým spôsobom špecifické práve v tomto nejakom neferovom zaobchádzaní. Hej? A tá odborná literatúra vlastne hovorí, že sú typy alebo tých pracovných prostredí, v ktorých je väčšia šanca, že bude k sexuálnemu obťažovaniu dochádzať. A my nevieme nevyhnutne povedať, že je to školstvo, je to zdravotníctvo, je to gastrosektor napríklad. Ale tá odborná literatúra hovorí, že sú tam nejaké akoby charakteristiky kde je vyššia šanca, že sa to sexuálne obťažovanie objaví a bude pretrvávať. A zo pár by som ich vymenovala. Mm -hmm. Je tam napríklad, objavuje sa tam neustále v tom výskume, že napríklad tak v tom prostredí sú zamestnanci, na ktorých je dvojitý meter. Mm -hmm. Hej, že sú tam ľudia, ktorí si môžu tak nejak dovoliť viacej, viacej veci sa im prepečie napríklad, hej ak sú tam značné nerovnosti v tomto prostredí, že je tam napríklad nejaká hierarchia veľmi silná. Ale tá môže byť aj formálna, hej, ale môže byť aj neformálna napríklad, ak má zastupkyňa nejakých oblúbencov napríklad a podobne. Um, ale tiež, ak je na tom pracovisku napríklad nejaká tolerancia k pitiu alkoholu, ak je tam veľmi bežný nejaký sexizmus, nejaké vlastne takéto akoby sexualizovanie ženských tiel, tak tam je väčšia šanca, že k obťažovaniu dôjde. A teraz by som chcela povedať, že ak som nevymenovala charakteristiky vo vašom zamestnaní, to tiež neznamená, že sa tam to obťažovanie neobjaví. To sú len vlastne akoby charakteristiky tých pracovných prostredí, kde to zvyšuje šancu, že sa sexuálne obťažovanie objaví. K tomu prvému bodu mám podotázku. Znamená to teda, že je to v prostrediach, kde je niekto akoby nenahraditeľný, že ja neviem, garant programu, bez ktorého by ten program zanikol. Je toto nejaký faktor, ktorý môže zvyšovať to riziko? Práve v tom vysokoškolskom prostredí je tá prítomnosť tých, my hovoríme, akademických hviezd vlastne veľmi špecifická. Hej, ak máte v prostredí ľudí, na ktorých vlastne tá organizácia stojí, závisí od nich. A presne vlastne to môžeme vzťahnuť na tie vysoké školy, že sú tam ľudia, ktorí garantujú celé študijné programy, sú tam ľudia, ktorí svojimi grantmi prinášajú peniaze do tej organizácie, hej. A práve vlastne na takýchto prostrediach tí ľudia, môžeme tendenciu vytvárať si také tie malé olympí, hej, kde sú vlastne bohovia a kde sa vlastne je taký dvojitý meter akoby mm -hmm. na to, na to čo robia oni a čo robia iní ľudia, ale nemusí to byť nevyhnutne len len práve v tom školskom prostredí, hej. V rámci výskumu som sa stretla s tým, že obťažujú prostě zaslúžili kolegovia a kolegyne, ktorí vlastne už veľmi veľa dosiahli v tom prostredí a tá organizácia si radšej povie, že budeme to prehliadať, pretože máme pocit, že nemôžeme si dovoliť prísť o tohto človeka. Mm -hmm. V príručke píšete aj, citujem, riešenie sexuálneho obťažovania komplikujú rôzne mýty a predsudky, ktoré slúžia na jeho zľahčovanie a tolerovanie. Konec citátu. Aké mýty o sexuálnom obťažovaní ste si všimli vy? Možno by som začala rodovými stereotypmi, ako, ako nejakými mýtmi, ktoré si rozprávame o tom, akí muži by mali byť, aké ženy by mali byť, um, akí sme. Hlavne teda v tej oblasti možno sexuality a vzťahov, že tá ženská sexualita je nejakým spôsobom submisívna, ženy proste um, treba nejakým spôsobom zaháňať do kúta, keď hovoria nie, oni vlastne tým myslia áno, oni sa nevedia rozhodnúť, tak ich treba do toho nejak dotlačiť. Ale aj tá mužská sexualita vlastne ak je niekto vlastne pôvodcom sexuálneho obťažovania, tak si hovoríme, že proste oni sú takí, oni sa nevedia ovládať. Hej. Presne sú vlastne. Mne mne to príde veľmi uražlivé. Um, Takto uvažovať vlastne hmm. o mužoch, že sa nedokážu ovládať, ako keby boli nejaké zvieratka. Ale zase na druhej strane, aj keď sa muž stane terčom sexuálneho obťažovania, tak tie rodové stereotypy vedia zafungovať, že um, mu to zablokuje nejakým spôsobom prístupku spravodlivosti, um, pretože mu okolie hovorí, že má si to proste užívať, ale že však to je dobré, že viete, akože aké šťastie ho poskytlo a podobne. Hele, teda sa... mm -hmm. Presne tak. A ja sa vlastne stretávam v praxi aj poradenskej s mužmi, ktorí teda rozhodne takto o tom neuvažujú. Aké ďalšie ešte mýty vás napadajú? Myslím si, že taký veľmi častý mýtus na mnohých pracovných prostrediach je, že ono je to vlastne veľmi jednoduché že keď sa to sexuálne obťažovanie deje, tak vlastne sú veľmi jednoduché riešenia. ešte aj keď vzdelávam, tak sa s tým stretávam, že väčšinou muži reagujú na to, že keď žena zažíva obťažovanie, tak jednoducho má tomu muža vydať facku a vyriešené. Hmm. by to bolo vlastne veľmi jednoduché, hej, hey. tak to, tú situáciu riešiť. Ľudia si myslia, že vlastne nahlasovať a riešiť sexuálne obťažovanie je veľmi jednoduché. Je to moja obľúbená téma na vzdelávaniach. Um, pretože vlastne si ukazujeme, že čo všetko tých ľudí akoby blokuje. Už existuje veľké množstvo výskumu, ktorý sa zaoberá tým, ako ľudia sa vysporiadajú s týmito situáciami, ako to vlastne riešia. A mám jednu takú zaujímavú vlastne skúsenosť, keď vzdelávame s kolegyňami, tak vzdelávame často za pomoci kazuistík nejakých akoby príbehov, ktoré často vychádzajú aj z nášho výskumu, z príbehov, ktoré reálne počujeme od, od reálnych ľudí a máme jednu takú kazuistiku, kde vlastne žena zažíva obťažovanie od kolegu. Najprv sú to nejaké reči, potom je to vlastne nejaké nechcené dotýkanie sa jej tela, až to ide do toho, že jej vlastne vypisuje SMS-ky o pozle a podobne. A táto žena vlastne sa rozhodne to najprv pozdielať so svojimi kolegyňami. Jedna vec je, že veľmi veľa ľudí sa ani nesíti komfortne o tom hovoriť s druhými ľuďmi. Táto žena, keďže má dôveru vo svojej kolegyne, že ju vypočujú a pochopia, tak sa im to rozhodne povedať. A tá reakcia tých kolegyň je vlastne veľmi negatívna. Jedna kolegyňa jej povie, že no aj mňa tu proste plieskajú pozadku, no tak som si na to zvykla, no čo už. Hmm. Druhá kolegyňa jej povie, že áno, je to problém, mne sa tu tiež nepáči, ale za šefkou nechoď, táto, táto nevyrieši a vlastne budeš len za hysterku. A je veľmi zaujímavé pri tejto kazuistike potom pozorovať tie reakcie akoby v tej miestnosti. Um, muži často reagujú, že čo mala sa na to vykašľať, čo jej hovoria kolegyne a proste isto nahlasiť, lebo spravodlivosť proste treba, treba ju vyhľadať. A potom vidíte tie reakcie tých žien v tej miestnosti, ktoré sú, že hej, chápem, bola som v tej situácii, proste počúvam svoje kolegyne, hej, reagujem citlivo na to prostredie, vnímam, čo mi kolegyne hovoria, nikdy by som to nešla nahlásiť, keby som takýto feedback, takúto spätnú väzbu dostala od kolegyň. Takže pre mňa je tento mýtus vlastne toho, že ono je to jednoduché a dá sa to riešiť jednoducho aj v tom vysokoškolskom prostredí veľmi silný. Ako by ste odpovedali na otázku, že prečo nenahlasujú obete alebo terče sexuálneho zneužívania to, že sa im niečo stalo? To, čo majú všetci ľudia, ktorí zažili sexuálne obťažovanie, spoločné je, že to nechcú zažívať. Že je to proste nepríjemné v práci napríklad. Hej, je to nepríjemné, nechcem to tu mať, chcem sa sústrediť na prácu, vyrušuje ma to, necítim sa komfortne, necítim sa bezpečne. A práve vlastne akoby od tohto momentu ľudia volia rôzne strategie. Podľa toho, ako tú situáciu vnímajú, podľa toho, aké majú možnosti v tej organizácii. Akoby, hej. Niekto sa rozhodne, že povie o tom len blízkym. Niekto sa rozhodne, že ide to nahlasiť proste vedúcemu. Niekto sa rozhodne, že rovno odchádza vlastne z tej akoby, roboty. Podáva výpoved, lebo sa to inak nedá, nedá vyriešiť. Veľmi silným faktorom v celom tom je vlastne strach. My si myslíme, keď počúvame príbehy o sexuálnom obťažovaní, že keby sme boli v topánkach toho človeka, tak by sme sa cítili na hnevanie. A to je super, lebo hnev je vlastne do isté miery produktívna emócia. Hej, ona vás akoby burcuje niečo robiť. Ale aj výskumy, aj z praxe vlastne poradenskej viem, že tá primárna emócia je vlastne strach. My, my sa bojíme o strašne veľa vecí. Bojíme sa, že prídeme o tú prácu, že budeme za hysterku. Ja keby som dostala 10 eur za každú ženu, ktorá mi kedy povedala, že nenahlásila som alebo som nechcela byť za hysterku, tak mám už hodne veľa z hypotéky splatené, si myslím. Hmm. Bolo ich veľmi veľa. Um, bojíme sa, že sa to dozvie naša rodina. Ako nás vlastne budú doma vnímať. Hej? Čo si budú myslieť. Nebudú nás obviňovať. Nebudú si myslieť, že sme to my vyvovali, vyvolali nejakým spôsobom. Hej? Že tých strachov je tam vlastne strašne veľa. A vy no, ich musíte aj, prekonať. Aj strach s pomstými mi napadá. Presne Na akademickej tak. pôde. Špecificky Presne tam tak. to je dosť ľahké zažiť. Si. A ja úplne rozumiem, že prečo sa ľudia boja. Že myslím si, že je to úplne pochopiteľné v tých mnohých slovenských prostrediach, v školách, v prácach. Mm. Toto, o čom sa ale teraz rozprávame, je v podstate victim blaming, nie? Presúvanie viny na obeď. Ako mm -hmm. časté je pri sexuálnom obťažovaní? O tom sa mi akoby ťažko hovorí z pohľadu toho, aký výskum som robila a aké výskumy čítam. Toto je niečo, čo sa veľmi ťažko meria napríklad. Mm -hmm. Ale v rámci nášho výskumu, kde sme robili kvalitatívne rozhovory s kolegyňou Slavkou Karkoškovou, a týkali sa vlastne žien, ktoré zažili sexuálne obťažovanie na pracovisku. Tu by som možno na sekundu odbočila, mm -hmm. že sme hľadali aj mužov, ktorí by sa s nami o tejto skúsenosti porozprávali, ale nikoho sme nenašli. Vlastne nikto sa nám neozval na túto výzvu. Takže sme hovorili iba so ženami. Ja by som povedala, že um, do istej miery sa každá z tých žien, s ktorými sme hovorili, stretla s nejakým prenášaním viny, viny za sexuálne obťažovanie akoby na seba. Hej. A, a keď už nie akoby viny samotnej za to sexuálne obťažovanie, tak tak prenášanie za to, že to nevedia vyriešiť. Hej, že akoby opäť prichádza ten mýtus, že vedie to vlastne jednoduché. Keď sa vrátim špecificky k vysokým školám, aký má sexuálne obťažovanie dopad na prežívanie študenta alebo študentky počas vysokoškolského štúdia? Všeobecne, čo sa týka tých dopadov sexuálneho obťažovania, či už v práci alebo v škole, my máme také akoby skupiny dopadov. Hovoríme o dopadoch na psychické zdravie, o dopadoch na fyzické zdravie, sociálne vzťahy, rodinné vzťahy hej a na to prostredie školské alebo pracovné. A začala by som možno tými dopadmi na psychické zdravie. Sexuálne obťažovanie bolo už niekedy v 70. rokoch vo výskume označené za stresor. Znamená, že je to nejaký akoby vonkajší vnem, ktorý vyvoláva vo vás negatívne emócie. A pri sexuálnom obťažovaní je to špecifické vlastne v tom, že vy neviete, kedy ten stresor príde. Do istej miery čakáte, už ak ste ho zažili, ono často býva opakované, čakáte, že to príde, ale neviete úplne kedy, mm. neviete úplne ako. A pri všetkých takýchto stresoroch tie dopady na psychické zdravie bývajú vlastne od, od poklesu sebavedomia, nejakých pocitov neistoty, nepohody, cez nejaké akoby, pocity beznádeje, pri sexuálnom obťažovaní je štatisticky signifikantná depresia. To znamená, že z výskumov nám vyplynulo, že ak zažívate sexuálne obťažovanie, je oveľa pravdepodobnejšie, že sa u vás vyvinie depresia, ako keby ste ho nezažívali. Hej. Potom takéto stresory majú dopad aj, aj na telo. To, čo hovorí výskum a čo som aj ja najčastejšie videla v praxi, bola vlastne hlava a trávenie. To znamená, že nejaké pocity zúfalstva, nespavosť, bolesti hlavy a potom vlastne nejaké poruchy trávenia napríklad. Čo sa týka toho prostredia možno školského, tak tam veľmi často vydávame také rôzne stratégie tých študentov a študentiek, ktoré možno by mohli pôsobiť až kontraproduktívne. Keďže oni často majú pocit, že si nevedia s tou situáciou poradiť, tak naozaj využívajú stratégie, ktoré sú im dostupné. To znamená nechodiť na prednášky, nestretávať sa s tým človekom. To môže mať naozaj dopad na vaše štúdiu. Hey. V rámci výskumných rozhovorov so študentkami opäť ten istý problém. Hľadali sme aj mužov, nakoniec sme skončili iba so ženami. Mám naozaj v živej pamäti jednu študentku, ktorá nám vysvetlovala, že ona si vybrala tú konkrétnu školu, katedru, pretože chcela študovať jeden konkrétny odbor, jednu špecializáciu. A nikde inde vlastne na Slovensku sa tá špecializácia na škole neučí. Takže vlastne vnímala, vtedy keď sme sa s ňou bavili, to vnímala, takže tá možnosť pre ňu je už iba vlastne podať si prihlášku na vysokú školu v Českej republike. Že dúfam, že bola úspešná v tomto bode. A ešte by som možno zvoraznila aj tie dopady na súkromie. My si často myslíme, že keď sa niečo deje v škole alebo v práci, tak potom na to súkromie to nemá až taký dopad. Ale hlavne pri tých vysokoškolských študentoch a študentkách som si vlastne veľmi skoro uvedomila, že ako veľmi zásadne to môže vplývať na nejaké akoby odsudzenie od tej rodiny niekoľko študentiek nám hovorilo o tom, že oni vlastne sa necítia komfortne vôbec s rodičmi zdôveriť akoby s touto témou. Mm -hmm. A môže to byť aj preto, že aj v ich rodine sa bežne o sexualite nerozpráva. A práve v takom prostredí, v, tak, v takej akoby rodine je veľmi ťažké proste prísť a povedať máme, že túto profesor mi posielal pozle SMSky. sms mm -hmm. Hej. To je ako veľmi náročné. Ale zároveň viacero žien hovorilo, že boja sa, že rodičia budú prenašať vínu za tú situáciu na nich. Mm -hmm. Že vlastne ich budú spochybňovať, že oni urobili niečo zlé, že proste si to vymýšľajú a podobne. A toto ich veľmi vlastne ako by od tých rodičov odsudzuje. Hej. Tie pocity frustrácie možno s tými rodičmi a nejaká tá potreba sa zdôveriť tým najbližším je tam vlastne veľmi silná a v tých výskumných rozhovoroch som to veľmi silne vlastne vnímala, že že to vnímajú aj ako krivdu že vlastne sa nemôžu tým rodičom zôveriť s takouto ťaživou situáciou. Odborníci a odborníčky, s ktorými som sa v tomto podcaste rozprávala o vzdelávaní najmä detí, nebolo to o vysokoškolákoch a školačkách, ale o deťoch, upozorňovali na to, že bezpečné prostredie alebo pocit bezpečia vplýva na celkovo schopnosť sa učiť. Mm -hmm. Čiže mi napadlo, keď vymenúvate tieto veci, že v podstate to sexuálne obťažovanie je v akejsi kontradikcii, v rozpore mm -hmm. so samotnou podstatou univerzity alebo mm -hmm okej školy, čiže asi to treba brať naozaj vážne, ak teda sa tam majú študentky a študenti niečo naučiť. Súhlasím. Vo vašej príručke píšete, že dôležitým nástrojom prevencie je zvyšovanie povedomia o sexuálnom obťažovaní. Čo všetko teda je sexuálne obťažovanie? A najviac ma zaujímajú tie formy, na ktoré nemyslíme, ktoré uh -huh. si nepredstavujeme ako sexuálne obťažovanie. My s kolegyňami, keď vzdelávame o sexuálnom obťažovaní v akomkoľvek prostredí, tak začíname definíciou sexuálneho obťažovania zo zákona. Na Slovensku máme antidiskriminačný zákon, ktorý zakazuje sexuálne obťažovanie na pracovisku aj v škole ale aj pri prístupe k tovarom a službám. A v tejto definícii sa jednoducho píše, že sexuálne obťažovanie je verbálne, neverbálne alebo fyzické správanie. To znamená, že môže to byť niečo, čo vám niekto povedal, um, nejaký, nejaký dotyk napríklad, ale môže to byť, keďže neverbálne, môže to byť aj, že vám niekto posiela pornografiu. Hej, cez Messenger v práci napríklad. Hej. Takže správanie sexuálnej povahy, ktorého úmyslom alebo následkom, to znamená, že nepozeráme sa nevyhnutne, či ten človek hovorí, že chcel som sexuálne obťažovať, ale pozeráme sa aj na to, aké to má dopady. Hej, s takýmto princípom sa v práve stretávame aj na iných miestach, napríklad týranie blízkej zverejnej osoby, je to isté, nepozeráme sa, či tam bol úmysel, pozeráme sa na dopad. A teda záverom tohto správania následkom je narušenie dôstojnosti osoby, ktoré vytvára zastrašujúce, ponižujúce, zneúctujúce, nepriateľské alebo uražlivé prostredie. Tu by som sa zastavila, možno by sme si mohli otočiť role a chcela by som sa vás spýtať, že ako na vás pôsobí táto definícia? Tak nejak, že asi nestačí pre to akademické prostredie. <laughs> tá definícia je vlastne hodne vágná. Ja sa s tým stretávam aj na vzdelávaniach, že ľudia majú pocit, že malo by, mali by tam byť jasne stanovené situácie mm -hmm. alebo konanie. Že nech mi, tak mi teda jasne povedzte, mm -hmm. že čo je teda to, čo nemám robiť, akoby. hej? Um, ona tá definícia je taká vágna z nejakého dôvodu. Ona vznikala niekedy akoby v, aj v prostredí európskych politik v 70., -tych, 80., -tych, až, až prišla po 90. roky. A um, dôvod, prečo je taká vágna, je, že bohužiaľ ľudia sú kreatívni. Napríklad v tých 90. rokoch nejaký stalking, digitálne prenasledovanie ešte vlastne nebola vec. hej. Akoby, hej. A dnes mám pocit, že to je primárna téma ano. aj v médiách a podobne. Hej. Takže ono sa to akoby vlastne mení v čase. Hej. Takže od tejto možno právnej definície by som prešla k tomu, že čo my používame vo vede ako uh -huh. definíciu. A v rámci môjho výskumného týmu sme sa vlastne sústredili na také akoby tri klastre sexuálneho obťažovania. Prvé nazývame rodovo motivované obťažovanie alebo nejaké skôr by som to nazvala, že vytváranie nejakého nepriateľského sexuálne ladeného prostredia, kde vlastne akoby sú nejaké všeobecné možno reči, komentáre o ženách a mužoch, stereotypné napríklad muži v tejto organizácii sú dobrí len na to jedno, mm. hej, napríklad nejaké zvýhodňovanie, pretože vnímam proste kolegyňu ako sexuálny objekt a podobne, hej. Také rôzne akoby možno aj vtipy sexuálneho charakteru, tak akoby, že sexuál digitalizácia toho pracovného prostredia, kde je to vlastne nevyžiadané, nechcené, tí zamestnanci to vlastne nechcú a zamestnanky to nechcú akoby zažívať. Hej. Toto si zriedka vo ľudia predstavujú ako sexuálne obťažovanie, napriek tomu to splňa tú definíciu, ktorú máme vlastne v zákone. A z výskumu aj z mojej praxe viem, že práve keď takéto možno um, sexuálne hostilné prostredie je dlhodobá vec, tak to môže mať vlastne väčšie dopady ako nejaké fyzické, jednorazové, invazívne situácie. Mm -hmm. ako Že práve toto vytváranie toho hostilného prostredia má tú tendenciu otravovať mysle ľudí vlastne akoby v tej práci a v tej škole. Ako niekto vie, že to, čo hovorí, je vytváranie hostilného prostredia a nie nejaká flirtovná, nadľahčená, sexy atmosféra. To je skvelá otázka. Slovenský zákon a aj výklad tohto zákonu vidí tú hranicu medzi flirtovaním a obťažovaním. A v niektorých prostrediach, v niektorých kultúrách je úplne nemysliteľné, že by ste vôbec sexualitu prinašali na pracovisko. To nie je prípad Slovenska. My uh -huh. si <laughs> úplne bežne vlastne hľadáme sexuálnych a romantických partnerov a partnerky v práci. Uh -huh. nie? Akože. A aj ten zákon to teda uznáva, že, že hej, ok, je, je to tak. Um, tá hranica je tam vlastne v tom, že rozdiel medzi flirtovaním a sexuálnym obťažovaním je, že sexuálne obťažovanie je neželané a nechcené. Mm -hmm. hej. Je to niečo, čo tí ľudia nechcú zažívať. Flirtovanie obojstranné, konsenzuálne, to znamená, že obe strany chcú byť do toho zapojené, je to slobodné, sú v tom akoby dobrovoľne. Keď je to neželané, nechcené, keď ten človek to nechce mať vo svojom prostredí, lebo tu proste pracuje, lebo tu proste študuje, tak je to neželané, nechcené. Sú potom aj akoby ďalšie prejavy sexuálneho obťažovania. Je tam napríklad neželaná sexuálna pozornosť. To už si na Slovensku ľudia častejšie vlastne predstavujú ako sexuálne obťažovanie. To sú nejaké dotyky na intimné partie, ktoré sú neželané, nechcené. Opäť prizvukujem, že to je ten rozdiel medzi flirtovaním a obťažovaním. Potom nejaké nevyžiadané pozvánky na schôdzky, napríklad hej. A hlavne schôdzky, keď už tá osoba prvýkrát odmietla Príklad, hej, že keď je to opakované tak to, je, to už naozaj môžeme vyhodnotiť ako sexuálne obťažovanie takže to je to akoby vyslovenie, ta sexuálna pozornosť zameraná na tú jednu osobu a potom máme ešte sexuálny nátlak v niektorých krajinách už zákon tie situácie, ktoré u nás spadajú pod sexuálny nátlak by videli ako sexuálne násilie. hlavne tam, kde majú súhlas sú, súčasť akoby trestného zákona príklad sexuálneho nátlaku je, že keď sa so mnou nevyspíš tak ťa vyhodím alebo aj vytváranie nejakého platkarčenia, že o, keď sa so mnou vyspíš, tak bude 13. plat. Hej. A preto hovorím, že vlastne mohlo by to v niektorých krajinách splňať už aj definíciu sexuálneho násilia, pretože takéto vytváranie vlastne akoby na tlaku, kde ten človek je v nejakej hierarchickej pozícii, je akoby dotlačený do kúta aby mal mala sex napríklad, to už môže splňať. U nás na Slovensku zatiaľ to, to nie je v trestnom zákone, u nás to stále spadá pod sexuálne obťažovanie. A čo ten online ešte, ktorý ste spomínali? Ten online do toho jednoznačne platí. Akože v podstate nerozlišujeme medzi tým, čo sa deje v online a v offline. To znamená, že napríklad posielanie pornografických videí alebo obrázkov kolegami. Keď to nechcete dostávať, nechcete to vidieť v práci, akoby hej, toto tiež predstavuje sexuálne obťažovanie, posielanie nevyžiadaných SMS-iek o, o schvocky, hej, nejakých opozlých so sexuálnym obsahom a podobne. Vlastne správ, hej, na messengeri, telefonátov, toto všetko do toho spada. Kto všetko vlastne zvykne obťažovať? lebo vo vašom výskume som si všimla, že tam nejde len o profesorov alebo mm -hmm. akademický ten ako personál, zamestnanci, zamestnanky univerzity, ale aj peers, ako iní študenti. Mm -hmm. Pre nás bolo veľmi dôležité pýtať sa aj na to, či sa sexuálne obťažovanie študentom a študentkám deje od iných študentov a študentiek, pretože aj to vám do značnej miery vie otravovať to štúdium. Hej. Aj to spôsobuje, že potom sa vyhýbate nejakým priestorom, vplýva to na to, ako bezpečne sa cítite na intraku. Napríklad, hej, keď sa sexuálne obťažovanie deje od spolužiakov, spolužiačok. V našom výskume v rámci vysokých škôl, verejných vysokých škôl na Slovensku sa primárne ukázalo, že tým trendom je, že či už ste žena alebo muž študent, je väčšia pravdepodobnosť, že zažijete obťažovanie od iného muža. Mm -hmm. Akoby, hej? To znamená, že od vyučujúcich mužov, študentov mužov, študenti muži tam teda primárne vyšli najčastejšie, ale nakoniec sa tam potom objavujú aj, aj študentky ženy, aj, aj učiteľky ženy. To by som ale chcela povedať, že to sú nejaké trendy, ktoré sme my videli v tom výskume. Hej. To neznamená, že keď zažíva niekto sexuálne obťažovanie od učiteľky ženy, ktoré tam mali najmenšie percento, že to je nelegitímne. To je tiež sexuálne obťažovanie. Mm -hmm. Bavíme sa len o nejakých trendoch. Jasné. Rozprávali sme sa v úvode o tom, že aké faktory zvyšujú riziko výskytu sexuálneho obťažovania. A aké faktory ho znižujú? Pre nás vlastne v rámci toho vysokoškolského výskumu bolo veľmi ťažké robiť nejaké rozdiely, že či je nejaká skupina možno viacej zraniteľná v tomto zmysle, ako by stať sa terčom sexuálneho obťažovania. To, čo sa nám ale v rámci tohto výskumu aj väčšieho celoslovenského výskumu, ktorý potom robil môj kolega Andrej Kuruc, ukázalo, je, že LGBTQ ľudia na Slovensku majú väčšiu šancu, že zažijú sexuálne obťažovanie. Ono sa to dá vlastne aj vysvetliť tým, že to sú práve práve tí ľudia, ktorí majú vyššiu šancu, že keď budú zažívať heterosexuálne sexuálne obťažovanie, že im to bude nepríjemné. Mm -hmm. hej. Takže oni sú takým trošku akoby lakmusovým papierikom našich pracovísk a škôl, že či je tam to prostredie sexualizované. Akoby, okay. hej. Takže toto sa vlastne ukazuje, že oni sú také akoby v tomto ohľade častejšie skupina vlastne, ktorá je terčom sexuálneho obťažovania. Ale všeobecne by som povedala, že skôr by sme sa mali baviť o nejakých akoby, faktoroch, nejakej akoby kultúre, ktorá, keď sa nachádza na tých vysokých školách, tak je tam väčšia šanca, že sa to obťažovanie objaví, že sa bude diať a že sa nebude riešiť. A ja osobne si myslím, že pokiaľ nezačneme adresovať tieto problémy kultúry, tak nebudeme efektívne riešiť diskrimináciu sexuálne obťažovania. Už sme spomenuli napríklad tie akademické hviezdy, tá hierarchia, to, že vlastne vyučujúci vytvárajú tie podmienky toho štúdia, hej. Veľmi často vlastne toto to študentstvo závisí od jedného človeka, aby prešli povinný predmet, aby dostali dobrú známku za záverečnú prácu napríklad, hej. To znamená, že je tam veľmi akoby nerovné mocenské prostredie. Mm -hmm. A opäť niektorí vlastne ľudia aj v slovenskej akadémii vyslovene vytvárajú si tam ten Olymp. Nedávno som presne vlastne stretla takéhoto akademika už v dôchodkovom veku, zaslúžilého, ktorý vyslovene povedal, že, že on už má toľko zásluh v akadémii, že on už vlastne si môže hovoriť, čo chce. Že vyslovene sú tam ľudia, ktorí môžu vytvárať to prostredie, že si myslia, že akademické zásluhy sú ospravedlnením toho, keď sa správajú k niekomu bez rešpektu alebo neprofesionálne. Ale znie mi to, že to je teda extrémne ťažká situácia pre napríklad študentku, ktorá zažíva od takejto hviezdy, nazývajú. Ju sexuálne obťažovanie, lebo v prípade, že by ho nahlásila, tak ide proti sebe ešte aj v rámci toho štúdia, čo keď teda chce ďalej študovať, a chce, aby bol ten program a škola sa tvári, že no možno by sme ho museli teda zrušiť. Mm -hmm. že prečo vôbec čakáme, že by proti sebe ten človek niečo robil? Mm -hmm. Spomínali ste príklad tej študentky, ktorá šla do Česka, ano. ale to nemôže urobiť každý študent alebo študentka, ktorá je terčom takéhoto správania sa. Tak, no neprídete jednoducho na Olympa, nebudete tam spochybňovať bohov. Mm že to je nemožné, hej. Aj preto to, ja rozhodne nie som ten typ človeka, ktorý hovorí, že nahlasovať, riešiť, hej, že mm -hmm. treba všetko. Ja aj v rámci poradenstva rešpektujem tú osobu, ktorá zažíva to obťažovanie. Ja ich vnímam tak, že sú vlastne experti a expertky na tú svoju situáciu. Mm -hmm. Oni vedia najlepšie, čo si v tom prostredí môžu dovoliť, nemôžu dovoliť, a pracujeme vlastne s tým, aké majú možnosti, ako majú pozíciu hej. Je to hrozné, je to pre mňa často srdce vúce, ale niekedy naozaj je to riešenie proste neriešiť to. A aké faktory teda znižujú to riziko obťažovania, spomínam si na psychologičku Jennifer Freight, ktorá má taký termín, že inštitucionálna odvaha, čo o tom vieme, uh -huh. ako to v súvislosti s vysokými školami vieme využiť. My sme vlastne pred pár rokmi narazili s kolegyňou Slavkou Karkoškou presne vlastne na, na ten pojem inštitucionálna zrada, ktorý vlastne Smith a Freight vytvorili práve z so na ich výskum sexuálneho násilia na amerických vysokých školách. Oni sa so vlastne stretávali s tým, že keď tá osoba zažila nejakú takúto až traumatizujúcu skúsenosť, ktorá je vlastne trestným činom a snažila sa hľadať tú spravodlivosť priamo na tej škole, tak keď tá odpoveď bola vlastne nepodporujúca, hej, rôznymi spôsoby nepodporujúca, hej, že napríklad ten systém nahlasovania bol príliš komplikovaný, hej, nedalo sa z toho vysomáriť. Alebo keď dostávali presne vlastne tie, akoby ten victim blaming, hej, to prenašanie tej zodpovednosti za to. Um, oni teda tú inštitucionálnu zradu presne vlastne pomenovali, že je to stav, kedy osoby, ktoré sú zraniteľné a závislé od nejakých inštitúcií, čo je ten vzťah školy mm -hmm. a študenta a študente, študentky, Um, keď vlastne ešte ďalej akoby ubližujú a zraňujú. To je v tom momente zraniteľnosti. Hej. A je tam vlastne veľa faktorov, akoby, ktoré k tomu nejak akoby pridávajú, povedzme. Ale presne tým akoby opakom toho je tá inštitucionálna odvaha, mm. ako vlastne hovoríte. A, a pre mňa osobne je tá inštitucionálna odvaha primárne už len to, že a my ako organizácia uznáme, že toto je problém, za ktorý sme ako organizácia vlastne zodpovední. Aj z pohľadu Slovenského zákona to tak je, že školy sú povinné tú situáciu riešiť priamo tam, kde problém vzniká vlastne. A toto je vlastne ten prvý krok, akoby hej, že priznať si, že, že toto je problém a potrebujeme to riešiť a my sme za tých študentov všetkých zodpovední. Tá Jennifer Frey dokonca spomínala, že keď dojde k nejakému, a ona teda hovorila o sexuálnom násilí, a k nejakému takému trestnému činu dôjde, tak to skutočne traumatizujúce mm -hmm. je až práve to, ako na, reaguje na to ten zodpovedný, v tomto prípade inštitúcia. Že ak sa všetci postavia tej obeti chrbtom, mm -hmm. to je tá osamelá skúsenosť, ktorá potom vyvoláva alebo spôsobuje traumatizáciu. Takže o dôvod viac pre tie vysoké školy sa tým nejako zapodievať. Aká je situácia v zahraničí? Kam sa vyvinula tá to téma na takých že rešpektovaných univerzitách, ktoré by nám mohli byť v tomto smere inšpiráciou. Je vlastne zaujímavé, že samotný ten koncept sexuálneho obťažovania vznikol na amerických univerzitách. Hm. Ona, myslím, že americká psychologická asociácia to raz niekde napísala do nejakého svojho reportu, že sexuálne obťažovanie je problém s dlhou minulosťou, ale krátkou históriou. A to, čo tým vlastne chceli povedať je, že ten koncept, to, čo sa vlastne deje, má svoje meno len veľmi krátko. Hej, od 70. rokov. Práve vlastne v tých 70. -tých rokoch to boli práve prípady žien, ktoré pôsobili na univerzitách. A tam často tie prípady sa týkali vyslovenie sexuálneho obťažovania, ktorému právo ho, hovorí, že kvít pro quo, niečo za niečo. Uh -huh. To znamená, že tie ženy vyslovene zažívali také situácie, že, im, že sa im šéfovia vyhražali, že ich vyhodia, keď sa s nimi nevyspia a podobne. A častokrát tie ženy odchádzali alebo proste dostali vypovede. A, a oni vlastne akoby tú situáciu sa rozhodli li, riešiť pred súdom. A odvtedy máme pojem sexuálneho obťažovania. A myslím si, že tie americké univerzity alebo tie univerzity na západe si práve túto nejakú, ten odkaz tak nejak viacej považujú. Myslím, myslím si, že si uvedomujú tú, tú históriu toho. A práve tam mám pocit, že je to akoby uznanie, že toto je niečo čo my potrebujeme riešiť, prišlo pomerne skoro. A veľmi skoro si napríklad oni uvedomili, že problém je aj informovanosť. Hej. Skúste sa zamyslieť, možno to je otázka aj pre poslucháčstvo v tejto chvíli, ktorí študujú alebo študovali na vysokej škole, že skúste sa zamyslieť, že ak by sa stalo sexuálne obťažovanie, komu vlastne na tej škole ho idete nahlásiť. Lebo my aj na Slovensku máme, máme študijné oddelenie, máme študijných poradcov, poradkyne, máme garantov štúdia alebo garantky, máme vedúcich katedrí, máme akademický senát, máme tam strašne veľa vlastne nejakých takých tých úradov, ale vlastne, aby sme vytvorili prostredie, v ktorom ľudia sa nebudú báť a budú sa cítiť komfortne nahlasovať sexuálne obťažovanie, my v prvom rade musíme začať riešiť takéto veci. Že tu máme nejaký zapeklitý systém, v ktorom vlastne vy musíte prejsť cez nejakých 5 dverí, kým sa možno dozviete, že kto je tá správna osoba, ktorý to máte povedať. Toto je jedna z tých vecí, ktorú začali riešiť tie vysoké školy na Zapade veľmi rýchlo a veľmi skoro. V súčasnosti sú už v stave, kedy skôr uvažujú o tom, ako tento systém, akoby, ktorý majú tie politiky odbyrokratizovať. Pretože častokrát práve tá byrokratizácia je veľmi neosobná, um, vôbec neobsahuje trauma, informovaný prístup, hej, je fajn mať tlačivo, na stránke, kde to máte nahlásiť, ale čo keď sa ten človek s niekým potrebuje najprv porozprávať. Hej. Takže akoby, že oni teraz vlastne hľadajú spôsoby, ako z toho urobiť proste naozaj citlivý starostlivý systém. Hej, nielen akoby, že dobre napísanú byrokratickú procedúru. V súvislosti s debatou o sexuálnom obťažovaní sa niekedy v diskusiách objavuje taká otázka, že či vysoké školy nebudú príliš sterilné, pokiaľ sa bude zhora tak povediať, zasahovať do vzťahov medzi ľuďmi na jej pôde. A tá logika je zvyčajne taká, že máme tu nejaké základné školy, stredné školy, kde sú maloletí, nedospelí ľudia. Tam je to jasné, hej, uh -huh. že nejaký dospelý učiteľ, učiteľka nemá čo mať vzťah alebo nejako hitovať, flirtovať s nejakým študentom, študentkou. Ale na univerzite tam sú dospelí všetci ľudia. Čiže uh -huh. nemôže profesor akože poflirtovať s nejakou študentkou. Ako uh -huh. to vnímate vy? Pri tejto téme mne uh, veľmi často sa vlastne objavuje taká tá neistota toho, že dospelí, nedospelí ľudia. Hej. Začala by som tým, že my niekedy, ja teraz sa akoby dám do tej pozície, ja som tiež vysokoškolská pedagogička, tak budem teraz hovoriť z tej pozície. Niekedy my k tým študentom a študentkám pristupujeme ako k deťom alebo k mladistvím. A prejavuje sa to tým, že napríklad ich oslovujeme dievčatá chlapci, hej, alebo hovoríme, že detská, hej, ja to tiež robím niekedy, hej, rozprávam môjmu manželovi, že čo dneska s deckami bolo v škole, hej. Ale hovorím o dospelých ľuďoch. A mnohí ľudia v akadémii často možno cítia nejakú akože, zodpovednosť voči týmto mladým ľuďom, ja ju tiež cítim. A môže to mať tendenciu prechádzať do takého paternalistického, že čo tí to vedia o svete ja som tu ten tak, kto im povie, oni sú príliš mladí, nič nevedia. Hej? Že sú situácie v tom akademickom prostredí, kedy my sa na nich pozeráme viacej ako na deti. Ale potom prídu situácie, ktoré sa týkajú sexuality, Napríklad, kedy už sú to zrazu vlastne by dospelí ľudia, ktorí majú všetky zručnosti, všetky schopnosti, dokážu sa o seba postarať, lebo veď maj majú viac ako 18 rokov. Mala som takú situáciu, že na jednej škole, kde som poskytovala poradenstvo, som sa bavila s pani právničkou, ktorá bola v zásade proti tomu, aby sme nejakým spôsobom uľahčovali systém nahlasovania sexuálneho obťažovania, menili etický kódex. Keď už som sa jej tak v nejakom bode frustrovanie vlastne spýtala, že tak čo teda majú tí študenti a študentky robiť, keď zažívajú sexuálne obťažovanie tu na tejto škole, tak mi povedala, a teraz ju odcitujem, že veď keď majú problém so školou, nech si zoženú advokáta a niektorí na súde. Mm -hmm. Hej. Sa bavíme proste o 18. 19-20-ročných ľuďoch, ktorí majú mať zdroje a schopnosť vedieť, že teraz treba ísť na súd, žalovať školu, ktorá je tu dekady, možno aj storočia, hej. To sú ľudia, ktorí prichádzajú z rôznych prostredí, z malých, veľkých rodín, malých, veľkých miest, z a rôznych triedných peniazy. situácií. Presne tak. Uh, presne tak. <laughs> Ale zrazu proste majú tu akoby celú plnú zodpovednosť dospelých. Takže ja by som povedala, že oni, akoby tí naši študenti a študentky operujú v takom zvláštnom prostredí. Myslím si, že pravda je niekde akoby uprostred. Že na jednej strane áno, sú to dospelí ľudia, ktorí majú 19, 23, viacej rokov, ktorým treba uznať do značnej miery, že majú autonómiu ako dospelí ľudia. Na druhej strane, ale títo ľudia pôsobia, fungujú v prostredí ťažko hierarchickom, v ktorom oni nie sú tí, ktorí vytvárajú tie pravidla. Oni nerozhodujú o sebe. Je o nich rozhodované. Hej? To znamená, že je tam veľmi silná nerovnomáha moci a tá komplikuje veľmi veľa vecí. Hej? Poviem to tak veľmi zjednodušenie, keď sex sa nachádza v prostredí, kde je veľmi veľa moci, bude to komplikované. Mm -hmm. hej? Nie je to jednoduché. Ešte jeden argument do toho vnesiem a taký zhodu okolností feministický, pretože v minulosti sexuálna morálka bola nejako regulovaná dajme tomu cirkvami alebo mm -hmm. organizáciami, ktoré boli často patriarchálne, riadené mužmi. A aj spoločnosť tak bola nastavená, že muž, keď spí s veľa ľuďmi, tak akože v pohode, normálne, ve takí sú muži a je skúsený. Mm -hmm. A žena, keď spí s veľa ľuďmi, tak je šlapka. Hež, taký no a teraz jeden by sa mohol spýtať, že prečo by teda nejaká študentka, keď chce a je dospelá, nemohla spať s kým chce. Mm -hmm. Ja si myslím, že je veľmi dôležité, ako som povedala, uznať tú autonómiu týmto dospelým ľuďom. Hej. Myslím si, že majú dostatok rokov na to, aby sa sami rozhodli, že čo chcú, a čo nechcú vlastne ako robiť. Na druhej strane tým, že je tam to mocenské prostredie, teraz možno apelujem na tých vyučujúcich, hej, je veľmi zásadná otázka, že do aké miery sú si oni istí, že tento človek vlastne ide do toho vzťahu dobrovoľne. Môžeme vlastne akoby mať prostredie, kde je to akoby barter. Hej, že napríklad vyučujúci si povie, že no tak čak aby sme mali spolu vzťah a ja ti potom dám akoby Ačko, hej. A to študentka má tú autonómiu, ona si naozaj slobodne môže povedať, že OK, dobre, nebudem sa musieť učiť, parada, vyhraté, dostane Ačko akoby. Ale tu sme akoby pri tej etike tej organizácie, mm -hmm. hej. Chceme mať prostredie, v ktorom takéto bartre umožňujeme napríklad. Ja osobne si myslím, že Teraz rada pre všetkých vyučujúcich, či už to vidia ako etický problém alebo nie. V každom prípade by som pred začiatím vzťahov počkala, nech tam nie je prítomný ten vzťah hierarchie. Nejakého priameho známkovania, priameho hodnotenia. Hej? Čo nemusí byť 5 rokov, čo môže byť jeden semester, 2 mhm. semestre. A keď tá láska pretrvá, aj keď tam tá hierarchia nie je, OK. Tento argument, ktorý v podstate ide za rámec ako keby súhlasu, hej, toho konceptu súhlasu, priniesla aj Amia Srinivasan, čo je vlastne filozofka, profesorka sociálnej a politickej teórie na Oxfordskej univerzite a ona v tejto eseji argumentuje, že na sexuálne vzťahy medzi profesormi a študentkami sa teda nedá dívať len cez prízmu súhlasu, čiže nestačí povedať, že profesor je dospelý, študentka je dospelá a keď to obaja mm -hmm. chcú, tak je to v pohode. Čiže vy vlastne hovoríte to isté, že tá mocenská asymetria medzi učiteľom a študentkou, dajme uh -huh. tomu, vytvára otázku, že či ten súhlas môže byť skutočný, naplnený, či ho môžeme brať vážne. Uh -huh. Čo sa mi na tej esej páčilo, je, že tá profesorka Srinivasan do nej zahrnula aj nejaké konkrétne príbehy študentiek, ktoré v čase, keď mali vzťah s profesorom na univerzite, to vnímali tak, že slobodne som sa uh -huh. rozhodla, že chcem s ním chodiť, je to pre mňa dobré. A až postupne časom, keď už boli staršie dospelé, sa spätne na tú situáciu dívali tak, že ja som v tom čase vlastne urobila niečo, čo ma poškodzovalo. To bolo vykoristujúce. Áno, že to bolo vykoristujúce. Že to poškodilo jej štúdium, že to poškodilo vzťahy s ostatnými, napríklad peers, študentkami, mm -hmm. študentami, ktorí mali rôzne také podozrenia voči nej, robili si z nej srandu. Mm -hmm. Alebo dokonca aj vzťahy s inými profesormi, profesorkami, ktoré ju brali, že á, to je tá frajerka toho môjho koľa. Legu. Čiže toto je tiež také zaujímavé niečo, že my nemáme v tom veku, keď máme napríklad 19 rokov, ešte furt sme, technicky sme dospeli, ale sme ešte stále teenagery a nemáme ten nadhľad, ktorý potom máme, keď máme 40 rokov a príde mi mm -hmm. to ako veľmi zaujímavý mm -hmm. argument v tej diskusii. Ja keďže učím vzťahovú a sexuálnu výchovu na budúcich učiteľov a učiteľky občianky, tak jedna z tých tém, o ktorých spolu hovoríme sú aj zdravé vzťahy a hovoríme vlastne o tom, že aké sú charakteristiky tých zdravých vzťahov. Zdravé vzťahy sú vlastne vzťahy, ktoré sú pre nás užitočné, rozvíjajúce, vzťahy, v ktorých sa všetci cítia dobre, ktoré nás nejakým spôsobom neudupávajú, nespôsobujú nám nejaké ublíženie, ale práve naopak posúvajú nás vpred. A jedna z tých tém, o ktorých sa vlastne často bavíme, práve tu sú vekové rozdiely. Um, rozdiely v psychosexuálnom vývoji napríklad. Tedy sa vlastne veľa bavíme so študentmi a študentkami o tom, že je naozaj rozdiel medzi psychosexuálnym vývinom 12-ročného dieťaťa a 17-ročného dieťaťa. Ale ja si stále myslím, že toto je naozaj niečo, o čom by sme mali uvažovať, aj keď sa bavíme o takýchto vzťahoch 19-ročných ľudí, napríklad so 40- a 50-ročnými mm -hmm. ľuďmi. Hej. Že naozaj je dôležité reflektovať, že už len z pohľadu nejakých skúseností Um, tí 19-20 ruční ľudia sú, sú naozaj inde, uh -huh. ako tí dospelí vysokoškolskí docenti a profesorky. Akoby, hej. Hej? A pre mňa je aj toto veľmi dôležité, že naozaj si uvedomiť, že v tom prostredí aj s ohľadom na to, že je tam nejaký nielen vekový rozdiel, aj mocenský rozdiel, že tam môže dôjsť k nejakému ublíženiu tej eseji Amie Srinivasan, ktorá neviem, či som povedala, je názov On Not Sleeping with Your Students, čiže prečo by sme nemali spať so svojim študentstvom, poukazuje na také paralely vzťahu profesora a študentky a vzťahu terapeuta a mm -hmm. klientky. Mm -hmm. Čo je veľmi zaujímavé z môjho pohľadu. Vám to ako znie? Mm -hmm. Ja osobne to tiež tak vnímam pre mňa v prvom rade ten vzťah vyučujúci študenti, študentky je pracovný vzťah. Hej, že pre mňa ako vysokoškolskú pedagogičku je to jasné, že ja tam chodím pracovať. Ale mnoho ľudí si neuvedomuje, že aj tí študenti tam chodia pracovať, len oni pracujú na sebe. Hey. Že, hey, <laughs> že to naozaj je vlastne pracovný vzťah. A potom si už môžete klásť tú otázku, že aký chceme mať vlastne ten pracovný vzťah. Že čo je jeho podstatou, čo by malo byť jeho zámerom. A druhá vec je, že ja to tiež vnímam ako vzťah služby. Že mm -hmm. ja tu vlastne poskytujem nejakú službu vzdelania. A nie je to úplne taká jednoduchá služba, ako keď si prídete dať opraviť mobil. Je to služba, ktorá je o, o starostlivosti. Hej. My, my poskytujeme to vzdelávanie nejakým starostlivým spôsobom. A toto je pre mňa vlastne veľmi akoby dôležité, že tá starostlivosť a to zohľadnenie vlastne akoby tej nerovnosti sú tam naozaj, naozaj dôležité. Ja možno by som zdôraznila, že mnohé školy si to už aj naozaj uvedomujú, že to nie je tak, že by to nevedeli, hej, že máme tu nejakú zodpovednosť. Je. Jeden, ja som pôsobila na fakulte sociálnych a ekonomických vied Univerzity Komenského a práve táto fakulta má v etickom kodexe, že učitelia, školitelia a vedúci pracovníci by si mali uvedomovať nerovný vzťah medzi nimi a svojimi študentmi a podriadenými a zabrániť tomu, aby táto nerovnosť viedla k akémukoľvek pracovnému citovému či sexuálnemu zneužívaniu alebo zvýhodňovaniu. Mm -hmm. Takže je to naozaj tak, že tie školy si to už akoby uvedomujú, ešte by som zvoraznila, že tiež som veľká fanušička Etického kodexu celej Univerzity Komenského, kde sa napríklad píše, že vysokoškolský učiteľ, výskumný a umelecký pracovník na UK v súlade so svojím pracovným zameraním najmä a pod bodom F je, že podporuje osobný rast študentov s cieľom vychovať ucelenú osobnosť tak z odborného, ako aj etického hľadiska. Mm -hmm. A ja osobne to vnímam tak, že Začínať romantické a sexuálne vzťahy nie je nevyhnutne to, čo vedie k podpore osobnostného radu študentov študentiek. U tej sriny Vasan v jej eseji prišiel veľmi zaujímavý ešte aj fenomén tzv. prenosu alebo transferens, ktorý tam ona spomína, a to je vlastne tá odvolávka alebo tá paralela medzi vzťahom terapeutickým a takýmto vysokoškolským, uh -huh. že ona hovorí, že podobne ako v terapii, hej, že Freud ešte prišiel s tým konceptom, že v terapii sa niekedy klientovi alebo klientke deje to, že sa ako keby takže zalúbi uh -huh. do terapeuta, že na naňho prenáša nejaké pocity, možno aj uh -huh. z iných vzťahov, a niečo podobné sa môže že diať aj v prednáškovej miestnosti, lebo predsa len ten profesor toho veľa vie, uh -huh. veľa veciam rozumie, je možno očarujúci voči očiach uh -huh. mladších ľudí, ktorí tie veci ešte nevedia. Uh -huh. A že tam sa u tých mladých ľudí, u tých študentiek študentov môžu dostaviť veľmi intenzívne pocity podobné tým, ktoré sú v terapeutickom vzťahu. Uh -huh. To znamená, že sa môžu cítiť skoro až tak, že ježiš, ten profesor sa mi páči, uh -huh. a že sú tam v podstate dva také smery uvažovania, ktorými sa ten študent, študentka môže vydať. Prvý je ten, že wow, ten profesor je skvelý, chcem s ním byť. Uh -huh. A potom je druhý prúd, ktorý môže byť, že wow, ten profesor je skvelý, ja chcem byť ako on. Ano. A Srinivasan hovorí, že je úlohou profesora kanálovať alebo odkláňať tú citovosť toho mm -hmm. študentstva práve tým druhým smerom. Čo mm -hmm. si o to myslíte? Mne sa strašne páčilo to, že hovorila, že my ako vysokoškolskí pedagogovia a pedagogičky veľa vieme. Presne tak, ako ste povedali, že, že tí študenti a študentky možno im môže imponovať, že toľko toho vieme o svete. Presne môžu, môžu chcieť byť ako my. A do istej miery tam môže zohrávať tú rolu aj ten vek, hej, že aha, tuto je starší, atraktívny človek napríklad, hej, pre niektorých ľudí je toto príťažlivé, hej, že starší ľudia, starší muži napríklad. A zároveň možno, keď ten vysokoškolský pedagóg pedagogička vám prejavujú, akoby ten, dávajú vám tú pozornosť, hej, že zaujímajú sa o to, čo hovoríte, tak to môže byť naozaj atraktívne. Akože, rozumiem tomu. Nemyslím si, že teraz cesta je zakazovať všetky vzťahy, na univerzite. V zahraničí napríklad idú skôr kvartou cestou monitorovania, aby tam nedošlo k nejakému neferomému zaobchádzaniu. Na Slovensku máme len jednu vysokú školu, pokiaľ viem. Teda nečítala som všetky smernice všetkých škôl, ale čítala som všetky etické kódexy verejných vysokých škôl. Máme vlastne Lekárskú fakultu Univerzity Pavla Jozefa Šaferika ktorá napríklad hovorí, že um, pre zamestnancov vyslovene sa to týka, zamestnanec rešpektuje zákaz intimných vzťahov so študentmi, u ktorých zabezpečuje dohľad, kontrolnú činnosť a skúšanie. Uh -huh. To znamená, že vyslovene, ak je tam vzťah hodnotenia, tak je to akože zakázané, čo mi príde ešte akoby v poriadku, hej? ale akože celoplošne zakazovať nejaké vzťahy aj z iných spoločenských fenoménov vieme dopredu povedať, že fungovať to nebude. Ľudia to budú robiť, budú to robiť na tajnáša a keď sa niečo bude robiť presne takto akoby tajne, tak to zvyšuje šancu, že keď tam dôjde k nejakému ublíženiu, tak potom ten človek nepríde to riešiť. Hej, viete si predstaviť tú situáciu, že príde študentka, že hej, inak ako viem, že máme zákaz vzťahov s vyučujúcimi, viete, ja som mala ten vzťah malá, no a teraz sa mi vyhráža, hej, a robí na mňa natlak. To sa nestane. Ona nepríde, ona keď vie, že vlastne to nemala robiť, tak ona bude mať proste len zlý pocit do seba, že sama sa dostala do problému. Akoby, hej. No jedna vec je toto také ako keby zakazovanie alebo regulovanie, ale mne príde cenné aj vôbec popularizácia alebo rozprávanie sa o tom, že čo sa môže kedy diať hej. že napríklad aj Srinivasan uznáva, že nejaká romantická láska mm -hmm. môže existovať v akademickom prostredí, že ona to nepopiera, ale kladie z môjho pohľadu dôležitú otázku, že či keď je to tam rozšírené, môže dochádzať k skutočnému učeniu. Uh -huh. že či ten profesor, keď absorbuje tie pocity študentiek uh -huh. a nechá si ich pre seba, hej, na uh -huh. naplnenie nejakých narcistických svojich potrieb, teraz nemám na mysli ako klinický význam toho slova, uh -huh. ale tým uspokojuje nejaké svoje ego, uh -huh. tak že či vtedy môže dochádzať k tomu učeniu, alebo pomôže študentkám viac vtedy, keď ich povzbudí, uh -huh. odkloní tú afinitu, tie city a povzbudí ich v tom, že môžeš byť ako ja, aj ty uh -huh. sa toto môžeš naučiť, čo ja viem, aj ty to dokážeš. Ja si myslím, že to všeobecne akoby patrí k tomu nejakému rešpektujúcemu prístupu a nejaké akoby profesionalite. Veľmi dôležité je vnímať to, že ako vyučujúci v rámci tej starostlivej univerzity, o tom hovorí aj moja kolegyňa, filozofka Adriana Jesenková, univerzity by mali byť starostlivé, aby boli demokratické. Uh -huh. Je tam veľmi dôležité, aby ten prístup k študentom a študentkám bol rešpektujúci. Uh -huh. Hej. A teraz, keď hovorím rešpektujúci, tak uh, nemám na mysli slovenský význam tohto slova. Mm -hmm. Lebo my často to slovo rešpektujúci používame, aby sme zakryli, že sa niekoho bojíme. Keď to nechceme povedať otvorene, že máme z niekoho strach, tak povieme, že mám voči nemu nej rešpekt. Mm. Akoby A teraz akoby si to nevymýšľam. Ono naozaj aj v online o, slovniku slovníku slovenského jazyka od jazykovedného ústava Ludovita Štúra o, Sávky je slovo rešpekt uvádzané ako vážnosť. Úcta spojená so strachom. Hej, ako aj v slovníku to máme. Takže skôr by som možno sa držala definície, ktorú nájdete v Kambridskom slovníku ktorá vlastne hovorí táto definícia, že rešpekt je obdiv pociťovaný alebo prejavovaný niekomu alebo niečomu, o čom si myslíte, že má dobré nápady alebo vlastnosti. Zdvorilosť, česť a starostlivosť prejavená voči niekomu alebo niečomu, čo sa považuje za dôležité. Takže toto je presne tá definícia rešpektu, ktorú potrebujeme na univerzitách a keď s ňou budeme fungovať, tak budeme o študentoch a študentkách uvažovať aj tým správnym spôsobom, že je to niekto, koho si vážime, komu prejavujeme nejaký akoby obdiv a vážime si ich rozvoj. A ten je vlastne akoby najdôležitejší. Keď ste použili slovo demokracia v súvislosti s vysokými školami, predsa len v úvode sme hovorili, že sú to aj hierarchické prostredia, kde profesori vedia veci, majú moc, rozhodujú o výsledkoch študentov a študenti naplňajú nejaké ich očakávania. Uh -huh. Ako sa tu dá hovoriť o demokracii? Ako sú zlúčiteľné tieto dve uh -huh. veci? Tá hierarchia je veľmi náročná v tom prostredí. Ja už som presne dostala aj, aj od študentov a študentiek takúto otázku, že vlastne či tie univerzity budú niekedy dobré prostredia na prácu a štúdium, pokiaľ sú naozaj postavené na, na takýchto hierarchických pilieroch? A ja na to nemám jednoduchú odpoveď. Myslím si, že my dokážeme v nejakom ohľade zmierňovať tie dopady tej hierarchie, ale nedokážeme ju úplne akoby odstraňovať. Ale to je niečo, s čím sa stretnete vlastne aj v demokracii. Hej? Ako, um, je veľmi dôležité, že ľudia sú rovní pred zákonom aj v demokracii, ale potom už v tej sociálnej realite my vieme, že niektorí ľudia majú v rôznych situáciách, v pozíciách rôzne privilegia, iní ľudia rôzne zraniteľnosti. Hej. Existujú tam rôzne nerovnosti a práve o tomto sú tie demokratické, starostlivé vysoké školy, že zohľadňujú tieto privilegia. Mm -hmm. Zohľadňujú proste tie nerovnosti, zohľadňujú, že je tu nejaká moc, je tu nejaká na, možno aj distribúcia práce neplatenej. hej. Keď sa pozriete na tie systémy nahlasovania sexuálneho obťažovania a pozriete sa, že na kom vlastne stoja, tak je to väčšinou neplatená práca žien. Hej. Žien, ktoré už v tom systéme sú, tak tu jej ešte dáme nejakú ďalšiu neplatenú rolu. Hej, lebo je to pre ňu dôležité, tak určite to bude robiť zadarmo. A mne sa aj páči taká tá interpretácia filozofiek a filozofov, ktorí hovoria, že demokracia je v podstate taký neustály zápas alebo pokus nejako vyrovnávať nerovnosti medzi ľuďmi, že oni budú vždy, hej, že budú mm -hmm. vznikať, alebo nejaká aj taká oligarchizácia, alebo skupinkovanie a získavanie moci je ľudí. Taká, že prirodzena, nemám rada uh -huh. to slovo, ale také, že bežne sa to deje. Uh -huh. A pokiaľ chceme mať demokratickú inštitúciu, tak áno, nejaká hierarchia tam byť môže, ale môžeme zavádzať nejaké prvky do toho systému, ktoré dávajú moc uh -huh. alebo viac moci tým ľuďom, ktorí ju ano. v úvodzovkách prirodzene nemajú v ktoré, tom systéme. Presne, ktoré vyrovnávajú tie nerovnosti, uh -huh. akoby hej, alebo ktoré zohľadňujú, že je to často zložité, je to často ťažké napríklad, hej. Ja osobne v rámci výskumu či už vysokých škôl alebo pracovísk som vlastne neustále konfrontovaná s tým, že tie dôvody, prečo sa sexuálne obťažovanie nerieši, prečo ho ľudia, ktorí zažívajú obťažovanie, neriešia, je, že sa, sa boja o tú svoju pozíciu, boja sa o prácu, boja sa, že prídu proste o to štúdium. Hej, že že to pre nich nedopadne dobre, hej, keď sa ozvú. A myslím si, že jedným z tých hlavných princípov rovnosti je, že my dávame ten priestor tým ľuďom, aby sa stiažovali, keď nie je niečo v poriadku. Hej? Vytvárame to prostredie, kde je OK povedať, že toto nie je OK, toto je neprofesionálne, toto je ešte aj proti zákonu, hej. Veronika, vy už ste boli teda v oboch pozíciách, aj v pozícii vysokoškolskej študentky a teraz učíte, ste pedagogička. Tak ma zaujíma, že aké ste mali zážitky, ešte keď ste boli študentka? Že či si spomínate na nejaký prípad sexuálneho obťažovania, ktorý sa buď stal vám, alebo niekomu vo vašom okolí? Ja si myslím, že v tom slovenskom vysokoškolskom prostredí si často aj ženy možno takéto anekdoty vymieňajú, že kedy kto čo povedal. Um, taký ten sexizmus vo vysokoškolskom prostredí je niečo, s čím som sa stretla aj ja, hej, že ženy študentky sú také a také proste napríklad. Počas môjho bakalárskeho štúdia na Slovenskej vysokej škole si pamätám, že som sa stretla s tým, že spolužiačky nechcem teda hovoriť v tomto bode o sebe, ale že bol jeden vyučujúci, do ktorého boli všetci všetky zalúbení. Mm -hmm. On to starší pán, veľmi atraktívny, a myslím si, že do sa miery aj vedel, že akože je o neho tento záujem, ale on naozaj akože neprekračoval nejaké hranice. Že bolo jasné, že proste pozornosť je fajn, ďakujem veľmi pekne, ale teda máme medzi sebou nejaké akoby hranice. Ale vedela som aj o vyučujúcom vlastne, ktorý mal vzťahy so študentkami, teda minimálne viem o jednej, možno aj o dvoch z môjho ročníka. A určite som to vtedy vlastne nevnímala tak, ako už dnes z tej pozície vyučujúcej sa na to pozerám. Myslím, že vtedy som to naozaj vnímala, len, že som úplne nerozumela. Viete, keď sa akoby odstráni tá pozlátka presne toho, tá aura toho statusu, uh -huh. tak som si kladla otázku, že čo je vlastne <laughs> také atraktívne. Ale naozaj akoby dnes, dnes si viacej uvedomujem, keď učím, že akí mladí sú vlastne tí ľudia, ktorých učím. A teraz opäť sú to dospelí ľudia, 18 a viac, ale stále vlastne vnímam, že aký je zásadný rozdiel medzi tým, ako vnímame vzťahy. Hej, keďže učím vzťahov a sexuálnu výchovu, tak sa so dosť o tom bavíme. Že tie rozdiely v tom vnímaní vzťahov, tých skúsenosti, hej, že to je diametrálne odlišné vlastne. Hej, že, že, stojíme niekde akoby úplne inde. Tak to teraz tak nejak viacej precitujem, čo som si naozaj neuvedomovala, hej, keď som bola študentka. Uh -huh. A teraz už keď učíte, sú nejaké veci, ktoré ste si sama pre seba zaviedli, aby ste teda dodržiavali nejaké vlastné aj etické štandardy, možno aj tam, kde chýbajú formálne, čo robíte vy preto, aby ste boli bezpečnou osobou na akademickej pôde? Neviem, či by som to nazvala, že sa snažím o vytváranie bezpečného prostredia. Rozhodne si myslím, že do istej miery určite aj naša katedra a fakulta je bezpečné prostredie. Snažíme sa vytvárať aj teda s kolegyňami, za ktoré môžem dať vlastne ruku do ohňa. Niektoré teda <laughs> vytvára to prostredie, kde sa študenti a študentky môžu prísť nám zvoveriť. Môžu nám povedať, ak sa im niečo deje a vieme im pomôcť v nejakých situáciách. Hej. Takže myslím si, že vytvárať akoby to prostredie, kde ľudia majú pocit, že môžu sa niekomu zvoveriť a niekto ich vypočuje a podporí, že to je vlastne veľmi dôležité. Ale pre mňa všeobecne je to skôr o tom akoby vytváraní toho rešpektujúceho prostredia. Hej. Mám obdiv, vážim si snažím sa vlastne akoby vytvárať takéto prostredie, kde nekomentujem vzhľad napríklad. To je jeden inak z príkladov toho, ako veľmi jasne vidieť, že medzi nami je hierarchia. To komentovanie vzhľadu. No, môžeme použiť príklad teraz aktuálny na Slovensku vlastne rektora Policajnej akadémie. Toto správa obehla vlastne média, kde teda podľa všetkého on sa dotýkal študentky na, na jej nohách, na miesta, kde mala vlastne diery v nohaviciach a povedal jej, že jej tie nohavice strhne. A on vlastne v médiách teda prišla tá správa, že on teda nevyhodnocuje, že nejako pochybil týmto konaním, akoby, hej. A tu presne vidíte, že pre rektora je úplne v pohode vlastne komentovať vzhľad študentky, hovoriť dospelej ženy. Hej? Hej, Opäť sme tu, hej. že zrazu je to dieťa, ktorému mm -hmm. môže on vlastne hovoriť, že čo má nosiť a nemá. Hej? Ale ona je stále dospelá žena, ktorej on vlastne rozpráva, že ako vyzerá. Hanlivým spôsobom ešte aj. A skúsme si predstaviť, že by tá situácia bola obratenie? V akom vesmíre by študentka mohla prísť a povedať rektorovi Policajnej akadémie, že čo to preboha dneska máte na sebe? Tá, tá košela je ešte z bývalého režimu? To sa nestane, pretože tá rovnosť tam vlastne medzi tými ľuďmi nie je. Je to veľmi jasné. Takže v zásade si myslím, že komentovať vzhľady je jedna z tých praxií, kde a študentky si to nemôžu dovoliť k nám. Neviem, prečo by sme si to my mohli dovolovať k nim. Blížime sa ku koncu, tak si teda na záver povedzme, aby zostali sústredené inštitúcie, vysoké školy, univerzity na to, že čo je dobrá prax, čiže aké politiky môžu zaviesť, na čo sa majú zamerať, ak chcú vytvoriť dobré prostredie pre svojich mm -hmm. študentov a študentky. Tie vnútorné politiky majú rôzne aspekty. Hej, je tam napríklad, ako vzdelávame, ako, aký systém nahlasovania máme, ako riešime tie prípady, aké máme etické normy, nejaké akože pravidlá, hodnoty v organizácii. A tá prvá téma, vlastne, ktorou my a moje kolegyne, ktoré robia poradenstvo, vždy začíname, je, že vzdelávame. Hej. Um, vždy potrebujeme ľudí nejakým spôsobom akoby informovať. Jedna z tých vecí je, že na Slovensku je veľmi slabé právne povedomie. Veľa ľudí ani nevie, že sexuálne obťažovanie je zakázané v zákone, ale nie je nevyhnutne v trestnom zákone, takže policia vám nepomôže. Hej, môžete priznať nahlásiť sexuálne obťažovanie na policiu, oni vám nepomôžu, aj keby chceli. Logicky, hej. Pokiaľ je to teda v práci alebo v škole, hej, keby to bolo na ulici, tak možno sa vieme dostať na úroveň priestupku, hej. Takže začíname tým vlastne, že vzdelávame a že príjmeme zodpovednosť za to, že žiadna organizácia nie je imuná voči sexuálnemu obťažovaniu. Niekedy sa stretávam s takým akože veľmi zvláštnym manažerským prístupom. Už som to viackrát na univerzite počula od ľudí v manažerských pozíciách. Bavíme sa o prodekanoch, prorektorkách, že u nás sa sexuálne obťažovanie nedieje, veď keby sa dialo, tak o ňom viem. Hej, taká akož taká, že zvláštna manažerská ignorancia, mm. že som presvedčený, presvedčená o tom, že ja viem vlastne o všetkom, čo sa túto v tejto budove deje, čo je extrémne naivné. Takže už len tým akoby uznaním, že možno o tom neviem a deje sa tu. Taktiež vlastne pracovať s tým, už som sa stretla aj tiež na inej vysokej škole vlastne s názorom, že keď teraz vytvoríme systém zákazu sexuálneho obťažovania, tak to privoláme, čo je systém hasiaceho prístroja. Keď dáme hasiace prístroje do chodby, určite začne horieť. Hej. Takže naozaj akože uznať, že potrebujeme o tom hovoriť, je to dôležité, je to naša zodpovednosť. Je začať týmto. A potom sa naozaj začať vlastne zamýšľať, že do akej miery ľudia sa cítia bezpečne nahlasovať sexuálne obťažovanie, či sa tie situácie riešia všade rovnako. Ak máme systém, že u niekoho je to prehliadané a u niekoho to riešime, tak to rozhodne nevytvára dôveru že v ten systém, v tej organizácii. A či tam nedochádza k nejakému akoby blokovaniu tých ľudí, hej? Že, že či tí ľudia sa cítia komfortne sa vo, vlastne vôbec niekomu zdôveriť. Hej, môžete mať manažment, ktorý rozpráva v newsletteri píše, aké dôležité je riešiť sexuálne obťažovanie, na meetingoch rozpráva, aký je to problém a potom zrazu príde podnet a oni to zametú pod koberec s tým, že veď nič také zle sa nestalo. To znamená, že tá rola toho manažmentu a to, ako sa vlastne vedenie k tej situácii postaví, je extrémne dôležitá. Mm. Napríklad. Čo sa týka ešte toho prešetrovania, tam kto to má robiť? Lebo hej, ako hovoríte, veľa ľudí si myslí, že máme ísť niekde si zháňať právnika na mm -hmm. políciu a neviem čo, čo áno, v prípade trestného činu áno, ale čo pri tom obťažovaní, mm -hmm. kto to má riešiť? tak v rámci antidiskriminačného zákona je to pravidlo, že situáciu treba riešiť tam, kde vzniká. To znamená, že je veľmi fajn a my aj radíme nejakým spôsobom niekomu to sexuálne obťažovanie oznámiť. Ten výklad tohto zákona hovorí, že ak sa zamestnávateľ, budem hovoriť teraz o pracovisku, ale platí to aj na školu, ak sa zamestnávateľ dozvie, že sa deje neférové zaobchádzanie, má povinnosť situáciu akutne prešetrovať a zamedziť tomu, aby to konanie sa dialo ďalej. Čo je krásne veľmi optimistické. Nikto ale potom už tým rôznym zamestnávateľom s tými rôznymi organizačnými štruktúrami nehovorí, že ako vlastne to majú robiť. Hej, aby to bolo dobré, aby dodržiavali pracovné právo a podobne. Takže v tých organizáciách je to naozaj akoby rôzne, preto aj viaceré vysoké školy na Slovensku v posledných rokoch prijali vlastne nové systémy nahlasovania sexuálneho obťažovania. Aj my na Slovenskej akadémie vied máme vlastne akoby nový systém, nový postup. A cieľom týchto postupov je práve vlastne akoby uľahčiť to hľadanie, že za kým vlastne mám ísť. A práve vlastne aj tieto univerzity išli podľa toho princípu, že nie je dobré, aby podnet riešila jedna osoba. Už len preto, že môže byť zaujatá, ale aj preto, že potom sa vám tam môže vytvárať takéto obviňovanie nie z nejakej tendenčnosti, mm -hmm. hej, že ten človek jeden rozhodol tak a tak. Takže je fajn mať tam nejaké týmy. V korporátoch máte celé personálne oddelenia, hej, ktoré medzi sebou vlastne ako toto riešia. Um, na vysokých školách na Ukačke máme rôzne etické komisie, disciplinárne komisie, na SAVke máme komisiu pre rovnosť príležitostí, ktorá tieto podnety rieši. Ale je veľmi dôležité vlastne v tej organizácii mať vytvorený formálny systém, kde sa preveruje, či došlo k porušeniu etického kódexu napríklad alebo teda nejakých akože interných smerníc. A tam, ak teda je preukázané, že došlo k tomu porušeniu, tak dôjde už aj k nejakým sankciám. Ale je veľmi fajn mať aj nejaké neformálne nástroje. Som veľká fanušička neformálneho riešenia podnetov, pretože veľmi často to ľudia chcú riešiť neformálne. Možno máme takú nejakú predstavu, také nejaké akože zúrivej ženy, ktorá sa chce proste všetkým pomstiť. Moja skúsenosť je, že keď prichádzajú podnety alebo vlastne keď som robila nejaké poradenstvo, veľa ľudí to proste chce rýchlo odstraniť, aby sa im to nedialo. Proste chcú len, aby to skončilo. Mm -hmm. A tam by mal nastúpiť ten neformálny proces, hej, že ideme do nejakého dialogu um, s jednou osobou, s druhou osobou. Mediáci sa v tomto skôr vyhýbame, keďže je tam to nerovné prostredie často, hej. Ale naozaj, ja som sa tiež stretla presne s takýmto prípadom na jednej vysokej škole na Slovensku, že dochádzalo k obťažovaniu od staršieho kolegu, mladšej kolegyni. On bol zvyknutý, že sa môže nejakým spôsobom rozprávať so ženami, dekady, hej, vieme si to asi predstaviť. A ona s tým teda nebola OK, zákon sa na to pozera, že tiež to nie je OK. A vtedy si vlastne vedenie s ním sadlo, vysvetlilo mu, že on má síce nejaké zvyky, ale je fajn, aby sa tu ženy na tejto kadre cítili dobre. Mm -hmm. A nepočúvali na seba sexuálne komentáre, keď sú na porade k novému semestru, napríklad. Hej. A on vtedy uznal, že nevedel, že to na ňu malo vlastne taký dopad. On si naozaj ako neuvedomoval akože dôsledky svojho konania. Sám navrhol, že sa jej ospravedlní, napísal jej list ktorom sa aj ospravedlnil a tam to skončilo. Uh -huh. hej? A všetci fungujú ďalej proste. Hej? Takže častokrát tie neformálne riešenia sú oveľa rýchlejšie, oveľa jednoduchšie proste, keď sa dá toho človeka vzdelať, že toto nie je v poriadku, my tu máme už nejaké iné hodnoty, potrebujem, aby to prestalo. Do popisu epizódy dám aj príručku, o ktorej sme sa dnes rozprávali a z ktorej môžu vysoké školy, ale aj študenti, študentky nasať kopu e, užitočných informácií. Ale ešte mám poslednú otázku, že či keď má niekto nejasnosti, aj napriek tomu, že si tú príručku prečítal, mm -hmm. sa vám môže ozvať, alebo na koho sa môže možno aj z vášho týmu obrátiť, ak by mm -hmm. sa chcel niečo spýtať. Ja myslím, že som v tomto bode celkom vygoogliteľná, takže už sa kludne... Um, momentálne sa intenzívne poradenským nejakým službám nevenujem. Je to aj preto, že vďaka tomu som zanedbavila prácu na docentúre, ale stále vlastne ako by aj na mojej vlastnej webovej stránke mám informácie o tom, že poskytujem poradenstvo a um, je to preto, že potom vlastne týchto ľudí posúvam práve na moje kolegyne Magdalenu Musilovú a Slávku Karkoškovú, ktoré sa tiež vlastne stále venujú poradenstvu pre organizácie, nastavovanie politik, robia aj rôzne vzdelávania takže určite vás viem prepojiť. Super a ešte nám prosím dajte tip na knihu alebo knihy, ktoré sa vám páčili a mohli by sa páčiť aj nášmu publiku. Tak rozhodne by som bola rada, keby si posluchači a posluchačky prečítali Právo na sex, o tam je Srini Vasan, ktorú sme dnes spomínali s podtitulom Feminizmus v 21. storočí. Táto kniha vlastne vyšla nedávno aj v slovenskom vydavateľstve Literárna bašta. Potom jedna veľmi užitočná publikácia, ktorá je tiež vygoogliteľná a nájdete ju online v PDF-ku je anglická publikácia It's Not That Grey. Sarah Hassan, Juliet Sanchez Lambert z 2019. A názov tej publikácie je, že nie je to také šedé práve vlastne pre tých ľudí, ktorí hovoria, že nejaké to obťažovanie sa deje v šedej zóne. A oni tam presne vysvetľujú, že až také šedé to nie je. Mhm. A potom, ak máte záujem čítať akademickú publikáciu v Česku, tak veľmi odporúčam knižku od kolektívu autoriek Křišková, Maříková, UD z 2006. Sexualizovaná realita pracovných vztahů analýza sexuálneho obťažovania v Českej republice. Všetky knihy dáme aj do popisu epizódy. Toto bola Veronika Valkovičová. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že ste počúvali podcast Ľudskosť o spoločnosti a o mentálnom zdraví. Nová epizóda vychádza každý štvrtok a nájdete ju vo všetkých podcastových aplikáciách a tiež na webe Deníka sme. Ak sa vám podcast páči, poteším sa, ak nám vo svojej aplikácii dáte 5 hviezdičiek. O zvukovú úpravu tejto epizódy sa postaral Marek Franko. Moje meno je Barbara Mareková. Ak mi chcete napísať, moja adresa je ludskostzavináčsme.sk. Raz za dva týždne píšem v Deníku sme aj newsletter o tom, čo ma zaujalo a nad čím premýšľam. Link na jeho odber nájdete v popise tejto epizódy.